Takže čau, máme na randomém parkoure, vítám vás u mého ďalšieho videa. Dneska to bude z fejkového Minecraftu, je to druhý diel. Čau. Joke, nerobím si srandu. No teraz už naozaj, ahojte, máme na random a vítám vás u mého ďalšieho videa. Dneska to máme z fake Minecraft, druhý diel. A čo som porobil vo skrine sú lázne. Vyzerajú celkom pekne, čo si myslím, že sú veľmi ďaleko od môjho domu. Ináč, BTV, urobil som sklad na drevo. Porobil som nejaké suroviny a mám taký pocit, že vám asi tú webku aj vypnem, hej, že počkajte na chvíľku. Dobre, hotovo. Prečo sa mi hra bez webky, lebo ja tú webku vidím tiež a potom je to také blbšie. Takže neviem, no, čo som spravil. Je tu ovca, Margaretka. Robíme teraz strechu. Je tu crafting, presunul som ho, tu máme pár dreva, čo som naťažil. Tu máme nejaké jedlo, našel som ďalšiu vesnicu. Blokov moc nič, tiež nič moc, uhlie, našel som pár kusov, no. Nožnice som si spravil, bucket mám. A neviem, kde som ja odložil ten vodný krompač. Tu je ten dementík, tak som chcel povedať. Ako vlastne som ešte zvyšil styl, lebo ja som to robil hneď teraz. Nechcel som vám to dávať na ten, lebo to by bolo fakt dlho, robil som to asi 20 minút. Takže by to bolo video na tom, ak si robím tento, nechápem prečo tam dám tento drevo, ale dobre. Tu chceme toto. Budeme, že by to drevo nezhnilo, to musíš tak, že bam a bam. Vidíš, to je finta, čo? A že by toto drevo nezhnilo, tak to musíš tak a že bam a bam. Hotovo, vyrieším. Musím povedať ešte jednu vec a to je spraviť ja nemám žiadne také drevo, dobre. No a to je vlastne si spraviť krompač a ešte v tomto dieli by som chcel stihnúť farmu. Farmu má malo semenok, konkrétne mám 6, čo som sa tu pozeral pripravený. No. Raz, dva, tri. Sekeru mám ešte, krump, motičku mám, lopatu nemám. Raz, dva, krump a lopata. Áno, to je všetko. Batny, tak možno na zdobu, áno, to chcem, ale ja chcem kamenné batny. Alebo 6 batnov, nie, 8 si spravím batnov. Dobre, to je zatiaľ všetko, čo si spravím. Prosím, už to tam doťukaj. No, dobre, kým tam prídem, tak sa vám až potom ozvu. OK, myslel som to takto, že si nebudú batny raz, dva. Tak aspoň to tu trošku spestrie. A raz som sa, že len spravím preto, aby sme ukončovali diely v lázňoch. A vlastne, alebo aspoň pri nich. Zase sa mi to trocha laguje, ale to není moja chyba, to je chyba môjho mobilu vodného. A prečo to je tento vodný sled? Prečo nedajme tomu sem? Dobre, ale že by som nezabudol tú cestu. No, môžeme kľudne skakať, lebo to hrajem na peacefule. A keď nebudem mať všetko hotové a toto blablabla, tak to nebudem hrať bez peacefule, lebo že to je fakt strašidelné, až ty kokos. No, počkaj. Dobre. Rozmýšľam, že si pôjdem naťažiť nejaké, ani neurobiť, ale no proste semienka chcem dostať. Že by sme mali na tú farmu a potom sa vám ozvem zatiaľ. Čau. Voilà, mám naťažených presne 6 a vidím tu piesok, takže to znamená jednu vec. Dobre, ja sa vrátim domov a idem pozrieť, ja to spravíme zatiaľ. Čaute. OK, ja som si postavil tú farmu.
Trvalo mi to trochu dlhšie, ale to nevadí, pretože som musel chodiť po bakety tam naspäť, akorát som si spomenul na opakovateľné vody. Ja sa ešte nemôžem inventár, ja potom sa ozvem. OK, už som si uklidil inventár, alebo ako to povedať po slovensky. No, môžeme ísť na to. To je sranda. Tak keď nájdeš v Minecrafte prvé diamanty. Ja som v Minecrafte som mal takú garmu, že som našiel diamanty, bol som vytešovaný a naraz mi vyplo nahrávanie. Ešte mi dve ostali do faka, ja som na to nemyslel. Ale však postavte si. Ale tie dva môžeme použiť. Sú tu nejaké sliepky? Myslím, ja nájdem takú sliepku. OK, našiel som nejaké... to není dobré, toto není dobré. Ty sa nemáš ako dostať von, no tak poď. No poď vonku. No poď von. No poďte von, bože. No konečne vidíš. A kde je to druhá? Poď za to druhou. Aby som dostal nejaké XPčka, však vieme, ne? Kde si? Tu ste. Fit a fit. A prosím, XP. Díky, čaute. Máte dobrý deň, dámy a páni. Takto sa to robí, keď máte veľa semen. Čukamu, jak sa máš? No ja si idem domov späť. Tak, a to by bolo pre toto video všetko. Ak sa ti páčilo, nezabudni like, odber. Ja sa s vami budem tešiť v ďalšie videa. Zatiaľ, ahoj!